ďalšie novinky z dielne Foxu tu na Fox International Trade Show, kde predstavujú sa novinky pre rok 2020 a nesmie tu chýbať aj naša predajňa rybárske potreby ryba. Jedná sa o nové stojany kaprárske so značením Ranger MK2, ktoré určite rybári, kaprári poznajú a ktoré sa dlhé roky predávajú. Teraz prišla ale verzia v kamufážovom prevedení, to znamená pre tých, ktorí naozaj majú radi tieto kamufarby, tak sú určené aj tieto stojany, ktoré majú povrchovú úpravu v tejto kamufarbe. Jedná sa o štandardné teda Fox Ranger stojany, ale v tejto kamufážovej farbe nájdeme aj Horizon Duopod stojan, ktorý navyše už v balení budem obsahovať aj predlžovacie alebo tie predložené extra nohy. Tá farba naozaj je zaujímavá, vyzerá to veľmi elegantne, zaujímavo. Takže pre vyznávačov značky Fox a hlavne týchto prepracovaných a naozaj dokonalých stojanov Ranger je tu limitovaná edícia aj týchto kamu farba a čoskoro ich nájdete aj v ponuke rybarske.sk na našej predajni, takže už túto jeseň táto horúca novinka určite dorazí k nám a zaradíme ju hneď do ponuky.